alebo že problém schudnúť je hlavne o tom, veľmi nerealistické vnímanie toho, ako by to chudnutie a následné udržiavanie si alebo relatívne žitie toho života malo vyzerať v praxi. Hej, potom ti to presne kvôli tomu to padá. A že máš pocit, že musíš robiť všetko naraz, lebo nedaj Bože, sa snažíš, ale potom sa dejú také veci, že ideš na jarmok, trhy vianočné, hej, budú teraz, neviem, od novembra, či odkedy budú nejaké trhy. Tu si dám nejaký veterník, tu si dám či trdelník, či čo ja na prevarené víno, hej, tu idem na oslavu, veľa oslav, hej, potom Vianoce, potom ideš vonku s kamoškou, hej, na nejaké víno, alebo si s partnerom otvoríš víno, alebo má niekto meniny, každý deň má niekto meniny, hej, či Martin, Michal, alebo všetci sa volajú kokos rovnako. Takže máš pocit, že stále sa niečo deje, ale nejak to ignoruješ, hej, že je to len teraz tu a tam, len trošku som si dala, len toto, hej, a ono sa to veľmi rýchlo nazbiera, že veľakrát sa mi stalo, že aj pri tých ženách, že sa snažia možno urobiť, robia niečo konzistentne možno 3 dní, 4 dní, dajme tomu 2 týždne a potom sa zase možno 2 týždne trošku viac opúšťajú, hej, že si viac dovolia a ono z celkového hľadiska to potom sa tak vybalancuje, čiže reálne nevieš schudnúť, hej. Preto asi to najťažšie pre tie ženy je udržať si tú konzistentnosť. Lenže ak máš zafixované, že to chudnutie musí byť neviem aké reštriktívne, tak tá konzistentnosť, alebo že to chudnutie musí byť za ideálnych podmienok, že na to chudnutie musíš byť namotivovaná, že všetko musí hrať v tvojich kartách, tak tá konzistentnosť sa potom nedá dodržiavať.